Dobrý deň. Tak a sme už v úplne poslednej fázi spracovania kompostu. Ako vidíte, túto súdružky brigádničky majú kompost v takýchto nádobách a v podstate všetky sa ich hneď pustili do práce a snažia sa ten kompost vyčistiť. Tuto už dostávame finálne čistenie kompostu. Čistia ho od všetkých kokónov, vajíčiek, semiačok, naklíčenej zeminy a od všetkého. Odtiaľto už potom kompost ide rovno buď do pareniska, do skleníka, alebo kam ho potrebujeme. No a ešte vám dávam do pozornosti nášho kokošku. To je náš kohútik parohatý, ktorý k nám prišiel rovno z pekla. Je to taký starý rocker, vidíte tie rohy, ten účes strapatý, tak to je náš kokoška. OK. Takže vlastne prešli sme celú fázu chovu dažďoviek, od založenia kompostoviska, cez údržbu kompostoviska, chovanie, až po konečný, posledný, finálny produkt, ktorým je vlastne tento krásny kompost. Tuto je pripravené vlastne to, čo sme dneska osievali a v podstate dávame ich to po malých dávkach, po 10 litroch, aby to vládali tí sliepočky sa v tom hrabať a pekne to prebrali úplne všetko. No, pokiaľ by ste mali voľaké nejasnosti, veľmi rád a veľmi ochotne vám na všetko odpoviem. Prajem vám príjemný deň.